Tak ešte raz vás vítam na tejto jesenej etape a ideme teda na niečo, čo je v programe napísané ako hocic s ministrom zdravotníctva. Píše sa tu, je to atraktívny formát, v ktorom minister zdravotníctva v rozhovore ponúkne odpovede na aktuálne výzvy. Tak takto nejako bude podobne, aj keď je tu teda zástupca štátny tajomník? Áno, to som chcel akurát povedať, že ja nie som minister zdravotníctva. Ale minister teda všetkých vás pozdravuje, ospravedlňuje sa, že dneska nemohol prísť vzhľadom na to, že bola mimoriadne naplánovaná nová vláda dneska ráno od 8. Takže mi 15 minút dozadu zavolal, že Robo, choď, takže som tu. Ale teším sa, lebo v podstate máme nejaké novinky a minimálne dobré správy, takže ďakujem aj tak aj v jeho mene za pozvanie. Vy ste už hovorili, že ste sa tam bavili okrem iného na tej vláde o odložení nemocníc. K tomu sa teda dostaneme. Poďme ale na tú situáciu s platmi, respektíve s výpovediami. A hovorili ste, predpokladám, počas celej noci s odborármi, s riaditeľmi nemocníc, ako to vyzerá. Takže aká je tá situácia momentálne? Je to už ukludnené? Tak včera som mal možnosť teda aj byť na vláde, vzhľadom na to, že pán minister bol v parlamente, kde sa ešte narýchlo a v podstate v zrýchlenom konaní musel schváliť navýšenie platov. Čiže to, ako veľmi dobre viete, v podstate veľmi dobre dopadlo, lebo v princípe asi bez jedného poslanca všetci zahlasovali za. A dneska by to malo ísť pani... Ešte jedného ministra, ktorý bol proti? No, tak každý má právo na svoj názor, to je úplne v pohode. Hej. Čiže tá ochota, v podstate výzvu ústrety lekárom a zdravotníckym pracovníkom de facto bola obrovská, čo si myslím, že je veľmi dobré. No a my sme samozrejme ešte čakali na to, aký to bude mať koniec alebo dopad, no a večer okolo 9:30 myslím, že volal pán Vysolajský a hovoril, že teda tá situácia je úplne v pohode a dneska pracujú, ako keby sa nič nestalo. Mám informáciu, že možno, že zo pár ľudí v princípe ani nemalo záujem sa vrátiť, ale tie čísla neviem skutočne... Zachytil som číslo, myslím, že z Ružinovskej nemocnice, že 6 výpovedí sa nestiahlo. Je to všade po veľkých nemocniciach v jednotkách? Myslím si, že áno. Hej. My sme v podstate včera večer riešili len Zvolen, tam bolo asi 2 alebo 3 ľudia, Spiska Nová Ves tiež, ale zhodou okolností to boli nemocnice, ktoré nepatria pod ministerstvo zdravotníctva, čiže sú v súkromných rukách, že tam samozrejme my nevieme nejakým spôsobom tieto veci priamo ovplyvniť, ale pán minister volal s riaditeľmi, hej, a teda sa pýtal na tú situáciu a nakoniec sa to všetko utriaslo. Vidím tu QR kód, ktorý sme ešte nespomenuli, takže ešte mi napadá, že možno by bolo dobre tak formálne ešte sa vrátiť k začiatku, takže moje meno je Michal Kovačič a budem vás sprevádzať nielen týmto panelom, ale aj ďalšími. Ten QR kód, ktorý spomínam, je dôležitý kvôli tomu, aby ste zhodnotili to, ako sa vám tu dnes a napokon aj za uplynulé iné 2 dni páčilo. Keď ohodnotíte, tak dostanete 25% zľavu na budúci ročník. Je tu samozrejme aj Slido, s ktorým môžete pracovať a budeme radi, keď budú pribúdať otázky aj na pána štátneho tajomníka a napokon aj na tú debatu, ktorá bude o chvíľu nasledovať v porovnaní českého a slovenského zdravotníctva. Dokončíme teraz tie platy. Vytvorila sa atmosféra, že mnohí ľudia to možno neprajú lekárom, že to bolo príliš vysoké zvýšenie. Napríklad som zachytil, že minister Krajniak hovorí, že je otázne, že či to bolo adekvátne napríklad k platom učiteľov. Do akej miery myslíte, že táto debata ovplyvní celú atmosféru zdravotníctva na najbližšie mesiace? No, má to asi niekoľko tých rozmerov. Celé tie platy a v podstate tá situácia. Jeden rozmer je, že keď si zoberiete, ako živelne sa pristúpilo napríklad k problematike covidu, a kde sa stovky miliónov v podstate rozhádzali, alebo teda investovali a neúplne dobre z môjho pohľadu, tak môžeme cítiť tú frustráciu zdravotníckých pracovníkov lekárov, že tých 400, 500, 600 miliónov skutočne mohlo ísť už vtedy na špeciálne príplatky, na dovýbavenie nemocníc a v podstate na zabezpečenie tej práce, ktorú oni potrebovali vtedy mať posilnenú, hej, a mať tú istotu, že áno, to zdravotníctvo a hlavne tí ľudia, ktorí v zdravotníctve pracujú, sú skutočne na prvom mieste. Hej. Plus, keď k tomu dáte tú frustráciu za posledných 10 až 12 rokov dokopy, tak sa ani nečudujem v podstate, že teraz to tak vybublalo a že tá situácia vyvrala do takého stavu, ako, v akom je. Čo sa týka platov, okay,
viete, keď človek študuje 6 rokov a zároveň je povinný sa učiť celý život, že skutočne musí byť na pulze dňa akejkoľvek medicíny dôkazov, s ktorou denne pracuje, tak ja si myslím, že ten plat si ten človek určite zaslúži. Na druhej strane sa stará o niečo, čo je pre nás úplne unikátne a nevyhnutné, čiže na čom my máme najväčší záujem, a to je naše zdravie. Čiže chceme, keď nedaj Bože, vy alebo ja sa dostaneme k lekárovi, tak chceme mať istotu, že ten lekár po tom štúdiu naozaj študuje ďalej, že na sebe pracuje a že nás vylieči s tým, čo má v dispozícii. Ono sa to ťažko predpovedá. Ja som sa pýtal možno na tú dynamiku medzi pacientom a lekárom, ako predpokladáte, že ako sa to bude vyvíjať vzhľadom na to, že pacienti a teda občania počúvali od politikov, ako lekári dostanú napríklad príliš veľa alebo dostali najviac zo všetkých profesí v rámci verejného sektora. Takže možno o toto mi išlo, ale samozrejme toto je ešte na skúmanie sociológov na najbližšie mesiace. Ja rád k tomu poviem, lebo v podstate samozrejme asi sa stane to, čo všetci tušíme, a to je to, že toto bude asi počiatok nejakej ďalšej vlny. Otázka je, že či to bude tsunami, alebo či to budú vlnky, ktoré budú nasledovať. Faktom ale je, že napríklad v rozpočte na zdravotníctvo sme skutočne mysleli aj na ambulantných lekárov, ktorí v podstate dosť zásadne by mali dostať pridané, pokiaľ bude rozpočet schválený. Ako veľmi dobre všetci vieme, v podstate aj sestry dostanú najviac z toho pôvodného plánu, čo sa týka narastu platov na budúci rok, okrem toho, čo bolo teda dohodnuté momentálne pre lekárov. Hej, takže môžeme sa dostať ešte aj k ambulantnému sektoru, ale využijem tú otázku, ktorú tu vidím. Odkiaľ získajú nemocnice nové zdroje na vyššie platy? No, ak rozpočet dopadne tak, ako má, tak to skutočne bude z rozpočtu. My by sme mali mať od 700 až 800 miliónov viac ako tento rok. Pýtam sa možno aj na ten kontext, ktorý bol dôležitý pri tých posledných výpovediach, ktoré sme zažili, a v podstate ten systém bol nastavený tak, že tie minimálne nároky sa dosiahli, ale v podstate sa zaviedlo veľké rovnostárstvo a nemocnice mohli dávať mimoriadne nejaké odmeny v podstate iba na úkor svojho zadlžovania. Či to, čo bolo dnes dohodnuté, respektíve v posledných dňoch dohodnuté, zabezpečí to, že riaditeľia budú mať možnosť reálne nejakú excelentnosť odmeňovať? Toto je veľmi ťažká otázka, lebo v princípe máme nemocnice, ktoré sú obrovsky v finančných problémoch, a pravdepodobne ste plánoval sa aj na to spýtať, ale dneska ráno teda bolo schválené to odlžovanie, alebo minimálne čas odlžovania vládou, že to je tiež jedna z dobrých správ, keď to odlžovanie nebude v tej výške, ktorú sme si predstavovali, ale dobre, niekde je to aspoň niečo. Takže určite je úplne správne v podstate rozmýšľať o tom a pýtať sa na to, že čo teda budúci rok, a aj keby tu bol minister, tak vám povie to isté. V podstate my sme pripravili rozpočet, ktorý bol pôvodne schválený ministerstvom financií a dohodnutý z UAP v takej výške, ktorá zabezpečí, alebo mala zabezpečiť to, aby skutočne ste a nemocnice nemali problém s tým, aby ste vedeli utiahnuť mzdy a aby ste sa nedostali v podstate v rámci mesačných rozpočtov na úroveň 90% len s pohľadom z nových požiadaviek, hej, a mal 10% len na prevádzku nemocnice. Čiže na druhej strane, ale my nevieme, ako dopadne rozpočet momentálne. Hej. Čiže robíme všetko preto, aby to bolo v tých intenciách, ako sa pôvodne dohodlo, a nakoniec dňa sami vidíte, aká je situácia, takže uvidíme. Poďme k tomu odloženiu, lebo to je určite podstatné, to bolo súčasťou vlastne tých dohôd s odborármi. Je to dlhodobé odložovanie, záväzkou polehodne splatnosti. Možno konkrétnu otázku, problém je s tým, že nie všetky firmy sa prihlasujú vlastne do toho odložovania. Napríklad BFF, pôvodne Magellan, sa neprihlasuje, tí držia pomerne veľa záväzkov. Čo s nimi? Toto je problematika, ktorú ja osobne neriešim, čiže nechcem ísť do detailov a nechcem tu tľachať blbosti. Faktom je, že samozrejme to odlžovanie by malo byť na úrovni niekde ku 900 miliónom eur, čo by bolo úplne ideálne, a v podstate by sa zmazali asi všetky dlhy, ktoré momentálne sú. Myslím, že dneska sa dohodlo na odlžení niekde vo výške okolo 230-240 miliónov euro, takže dúfajme, že aspoň niektoré veci, ktoré sú akútne, lebo
napríklad najväčšia nemocnica v Bratislave, pokiaľ by k tomuto dneska nedošlo, tak by musela platiť minimálne na pohľadávkach 1 000 000 eur mesačne, hej, na čo skutočne nemá. Hej, takže toto by sa malo poriešiť nejakým spôsobom, aspoň čiastočne, uvidíme, čo bude ďalej. Keby tu sedel minister, tak trochu ešte pritlačím, ale máte tak, tú výhodu, že ste sa dozvedeli 15 minút dozadu, že idete debatovať. Tak poďme možno aspoň základne prebrať to, čo vás čaká ako debata v najbližších týždňoch. Tie platy lekárov to odsunuli, ale je jasné, že bolo avizované, že po voľbách regionálnych sa dozvieme, aká bude kategorizácia nemocníc. To bude asi veľká téma na najbližšie mesiace. Určite áno. V princípe nedávno sme sedeli spolu s Matejom Mišíkom, ktorý momentálne aj v rámci ďalšieho týmu plána obnovy sedí so všetkými nemocnicami, že riešia to a finalizujú v podstate zaraďovanie nemocníc do jednotlivých kategórií. Myslím si, že tam nebudú nejaké žiadne dramatické prekvapenia, ale ja výsledok bohužiaľ momentálne neviem, myslím, že ho nevie nikto zatiaľ, ale určite to bude oznámené podľa plánu. Ako očakávate tú debatu? Vzhľadom na to, že mnohé nemocnice, ktoré si myslia, že by mali byť v nejakej kategórii, budú zrejme v nižšej, lebo to je v podstate súčasťou tej reformy. A ustojí to ministerstvo? Jeho vedenie? Ja si myslím, takto možno som to... Už ste predpokladám niektorým riaditeľom oznámili, v ktorej nižšej kategórii majú byť a aké boli reakcie? Na tých debatách ja som nebol, hej, ani tam našťastie nie som, lebo ja mám veci, ktoré sú pre mňa viac sexy a viac im rozumiem. Na druhej strane, keď sme sa skutočne bavili s celým tým tímom, tak sú jednania, ktoré sú úplne jednoduché s tými nemocnicami, hej, kde sa v podstate povie, že áno, takéto kritériá sú a sú jednania, ktoré sú ťažšie. Ale treba si uvedomiť jednu vec, že ten systém je nastavený tak, že aj keď ste nemocnica kategórie čísla 1, hej, to neznamená, že nemôžete robiť výkony kategórie číslo 2, 3 alebo 4, pokiaľ na to skutočne spĺňate parametre. Hej. Máte tých ľudí, hej, máte vybavenie a tak ďalej. Čiže ostať v kategórii 1 neznamená, že tá nemocnica bude robiť len výkony kategórie číslo 1. Bez pochyby. Získať samozrejme financie na to, aby sme vedeli spĺňať takéto parametre za predpokladu, že sme v nižšej kategórii, pomerne ťažké. Možno s tým prepojím otázku, bude sa prehodnocovať aj plán obnovy a presmerujú sa financie napríklad z nestihnutelnej výstavby Rásoch na rekonštrukciu Ružinova a Antolskej, prípadne na iné? Zatiaľ takýto plán určite nie je. A obávam sa, že či vôbec sa budú napríklad z plánu obnovy dať presunovať peniaze. To podľa mojich informácií sa to nebude dať. Čiže náš plán je urobiť maximum, čo sa dá, a postaviť teda Martin a Rásochy v podstate ešte niekoľko mesiacov čakajú na to, aby sa uzatvoril projekt. Hej. Napríklad ex-minister zdravotníctva Marek Krajčí vás kritizuje, že sa nestihne ani Martin? Pán Krajčí má svoje názory na všetko. To je úplne v pohode. Prečo nikto nerieši prílev nových zamestnancov do zdravotníctva systematicky? Kedy začneme využívať brain drain z tretích krajín aj v náš prospech? Viete, máme podobný problém aj v podstate v oblasti liekovej politiky a aj v oblasti ministerstva zdravotníctva nevieme prijať nových ľudí vzhľadom na to, že nie sú. Naša spoločnosť je relatívne negatívne naklonená tomu, aby sme prijímali ekonomických migrantov. Takže toto bude určite otázka dňa, ktorú sa budeme musieť zaoberať. Obávam sa ale, že či to nezanikne v podstate v poslednom roku pred voľbami, hej, že či toto naozaj bude téma, ktorá bude nejaká výrazná, ale tak či tak, pokiaľ to nezačneme my, tak niekto, kto príde po nás, bude musieť rozmýšľať, že ako ľudí pritiahnuť do systému. My na tom intenzívne pracujeme, rozmýšľame, že ako toto spraviť, ale musím vám povedať úprimne, že tá vysoká neistota v systéme, ktorá tu je, je základnou brzdou v podstate príjmania aj talentovaných ľudí do systému, ktorých skutočne veľmi potrebujeme. O to veľká česť alebo väčšia česť tým, ktorí sa rozhodli v rámci tejto neistoty ísť k nám a pracovať a v podstate urobiť niečo dobré.
Ten systém samozrejme netvoria len nemocniční lekári, ale aj ambulantná sféra. Takže vidím, že sa nám už pomaly míňa čas, tak využijem to na otázku na ambulantný sektor. Jedna vec sú platy, druhá vec sú napríklad energie. Do akej miery je ministerstvo reálne pripravené zasanovať tieto problémy na to, aby sme nemali problémy s ambulantným sektorom a aby nám napríklad z ambulancií neprešli ešte lekári do nemocnic? Takto, čo sa týka energií, tak v podstate aj kompenzácia energie podľa toho, čo sme sa včera bavili so zástupcami ministerstva hospodárstva, tak je naviazané na IČA. Čiže druhá väčšina, ak si myslím 95 až 99% všetkých ambulancií súkromných, tak v princípe všetky ambulancie alebo všetky tieto právne subjekty by mali v podstate spadať do jedného balíka alebo do jednej skupiny, ktorá bude podporovaná. Podľa ďalších vecí, informácií, teda, ktoré padli včera, tak samozrejme tie peniaze sa dávajú dokopy, tak aby skutočne žiadna ambulancia nebola zavretá kvôli tomu, že nemá na to, aby mohla zaplatiť energie. To sa ukáže už v najbližších týždňoch. Je jasné, že o tých témach, ktoré vy považujete za viac sexy, ako ste hovorili, napríklad inovatívna liečba, sa ešte budeme rozprávať. O chvíľu sa budeme rozprávať napríklad aj o porovnaní českého a slovenského zdravotníctva, ale teraz dávam slovo Samuelovi Arbemu s krátkou prezentáciou za Centrum inovatívneho zdravotníctva. Takže poďme na to. Čo máme ešte? Prestávku by sme si dali. Dobre, tak si dajme prestávku a potom krátka prezentácia a Česká a Slovenské zdravotníctvo. Ďakujem zatiaľ. Ďakujem pekne. Ďakujem.